Je to hra, ktoré si vytvárate vlastne hru. No, dobre. Názov spoločnosti. Som hrával preskoč si ľúku. No preskoč. Dobre. Čo je? Házu spoločnosti. No hádam už. Ježiš. No tak počkajte. No už sa mi to podarilo zapnúť. Ešte nastavenia. Juj. Nastavenia. Myšli. Môžem ísť tam na celú obrazovku a teraz vytvorím novú hru. Zvolte téma. Život. Simulátor. Zvolte platformu PC a dáme... niečo dáme. Život. Alebo... Počkaj. Tak. Ďalej. 2D grafika určite. Zahyť vývoj. Chvíľa ho posúť. Engine. Hľadateľnosť, príbeh a úkoly. Nemusia byť, OK. No som zvedavý, či nezbankrotujeme. Dizajn úrovni dialógy nemusia byť umelá inteligencia trollingu. No. Chyby opraviť. No. Grafika. Dizajn sveta, zvuk. Takže ja budem teraz natáčať na môj kanál Grinder. No a uvidíme, ak sa bude dariť. A rozmýšľal som najprv nad Minecraftom, ale nie som si istý, že ho budem točiť. Aj kvôli tomu, že Minecraft trošku pokazil v tom, že Mojang odkúpil Microsoft za 2,5 miliardy, takže uvidíme. První hodnocení našej nové hry, život alebo smrť sú tady, no to som zvedavý. Nevadí. Ó, dobré. Asi... Ó, nie, ešte to budeš znať. Dobre, no som zvedavý, koľko sa predá. To kašľam na toto, nečítajte. Tu máte, že koľko sa predáva. Tu vám pribúdajú peniaze. Na trhu sa po prvý týden prodalo dostali
na 18. mieste na rebríku. No, dobre. Vygenerovať zravu po hre, zvoliť. No som zvedavý, že čo som pohnojil. No. Žíval som to výborné hratovnosť zem. Dobre. To som nespravil dobre. Histórie her, to bola vlastne simulátorka, takže dobre. Výskum. Chápem. Nová téma. Začať výskum. Haló. Neškráp sa pogiada. Ale dobre sme si zarobili. No. Vygenerovať novú hru. Dovolte téma divoký západ, železná akcia. PC. Akcia. Sem dáme. Dále. Čo chceš zase? Aha. Akce. 2D grafika určite. 17 000 kusov, 120 000 s tržbami. Dobre. Hravcovnosť. Engine. No. Chápem. No to som zvedavý. Ako sa nám bude dariť v našej prvej hre. V našom prvom videu. Dokončiť. Vydať hru. No to som zvedavý. No ukáž sa čo vieš. Áno, dobre. No nevadí. Generovať správu o hre. No ukáž prodej. Hlavne, že som ešte skrachoval. No. Výskum. Dobre. Nová téma. Letectví. No už to bioné, výskum aj. Výskum dokončen. Tvorí novú hru, zvolte téma. Letectví. Simulátor, zvolte platformu. Toto asi sem dáme. Simulátor. Tak. Lietací simulátor. 2D grafika. Nemôže byť 3D. Čakaj, no to som zvedavý, koľko sa predá.
Dobre, chápem. Hratelnosť. Engine dáme tak. Príbeh a úkoly. No. Zvedavý. Dizajn úrovní, umelá inteligencie, dialógy. No. Dobre. Toľko konzol ani my nemáme, čo už ste mi poukazovali. Grafika. Dizajn sveta. Zvuk. Ale bože, čo to nebolo. No. Hádam táto už bude lepšia. Viem, žiaden rekord, chápem. No, poď. Okay. No, dobre. Škoda. Zvoliť 75, že sa poľnomali najviac. To som zvedavý. No neškrab sa po hlave a dávaj. Ešte jednu hru vytvoríme. Výskum, nová téma. Armáda, vlastne... Nie. Armáda. Začať výskum. Čo dáme do armády? Dáme zase simulátor, zvolte platformu. Toto sem dáme. Sem dáme. Kúkaj hore. Hratelnosť, engine, príbeh a úkoly. Dizajn sveta a dizajn úrovní. Dialóg nepodstatné. Tak. Tá prvá bola tak najlepšia. No, ukáž, čo nám dáš, aspoň ti dobré nástroj. Grafika, dizajn sveta. Grafika, dizajn sveta, zvuk. Nic ešte nedáš? OK. Nový rekord. No som zvedavý. To 10. Ja som viac ako 7. Tak 77. 7. Správu hlave.
hovoriť, dobre mala. No, histórie. No vyskúmaj. Som zvedavý, čo sme spravili. Čo som spravil, ukáž. No, ukáž mi to. A ten kosík chodí vysypať, hej? No, zákazku si ešte dáme. To ja viem, čo je. Skúsime. Hlavne si neškrap po hlave, prosím, neškrap sa po hlave. Dali sme to. Nesmie, vy tu máte tieto, musíte dať na 0 a máte určitý čas. A teraz. Dobrá práca, tak skúsime ešte jednu. Nájsť zákazku. Neškrap po hlave, neškrap sa po hlave, neškrap sa po hlave, neškrap sa po hlave. Jo. Tak ešte dáme zákazku. Poslednú. To keď ne, aj to asi nedám, ale to nestihnem. Som zvedavý. Dávaj, neškrap sa, ty debil. No, to nedám kvôli nemu, že sa škrabe. Nevadí. Ukáž, nájsť zákazku neviem, ale dobre. Nájsť zákazku není. Výskum. Dáme novú tému ešte. No to som zvedavý, no, vygeneruj. Dobre, ak sa vám videjko ľúbilo, dajte like, určite dajte like. Napíšte mi, či mám pokračovať, či mám točiť. Určite nejak si pozrite toto video do popisu videa, tuto dole, tuto. Tam napíšte svoj vlastný komentár a čo si o tom myslíte. Ja na to počkám. Dajte odber, dajte like a potom bude viac hier. Nebude samozrejme len Tycoon, mám ešte hry. Môže byť GTA San Andreas, môže byť Mafia 1, môže byť Mafia 2, môže byť... čo také ešte mám? Euro Truck Simulator, môže byť War Thunder, môže byť... Minecraft, môže byť Tekkit, môže byť hociaký modpack, môže byť, ja neviem, Battlefield 4, môže byť Sims, hoci čo poviete. A ešte dokončíme toto. Ja to už vypínam teraz. Takže sme vyskúmali. V ďalšom dieli budeme pokračovať v našej hre Tycoon. Ahoj!